Nachádzame sa v nočnom Reykjaviku a Marek povedal. Stojíme na železnej napodobeniny vikingskej lodi, ktorá preplávala celé more a dostala sa až tu na Islandu. Aj oceán. Nechcem to zarieknúť, lebo do polnoci nám zostáva ešte nejaká tá polhodinka, ale ak to takto pôjde ďalej, prežijeme najteplejší deň na Islande a čo je zaujímavé, dneska nespadla ani kvapka dažďovej vody. Práve kráčame nočnou ulicou Islandu, blížime sa na hotel, máme za sebou veľmi náročný deň, ideme sa poriadne vyspať a zajtra to bude super! Slovenská expedícia sa hlási z Reykjavík. Dneska máme pred sebou posledný plánovaný deň našeho výletu. Ale kvôli výbuchu sopky, ktorá mala byť minimálne 200 rokov nečinná, si budeme musieť náš výlet možno nejaký ten deň, dva predĺžiť. Práve sa nachádzam pred múzeum 871 plus minus 2. Toto múzeum je zamerané na prvotné osídľovanie Islandu. Prečo práve 871 plus minus 2? Pretože pri rekonštrukcii tohto domu našli základy práve z tohto roku. Tento dom sa považuje jeden z najstarších domov na Islande. Tak poďme. Here until the 9th century. About 870, we think. This is documented in our old history books. We sometimes say we are the only nation in the world that has got its history documented from the very beginning. The first people who came here came sailing from Norway, from the west coast of Norway. And the explanation why Iceland was inhabited so late is of course that it's Ako sa staval najstarší dom na Islande. Konečný výsledok. Za mojou cestou sa nachádzajú základy najstaršieho obývaného domu na Islande. Sa poďte pozrieť. Tento dom mal 4 spálne, obytnú plochu 724 metrov štvorcových, veľkú záhradu. Na dolnom podlaží bola kuchyňa, obývačka, jedna hostelská izba a WC. Na hornom podlaží boli 3 detské izby, jedna spálňa, 2 kúpeľky. Pivnicu to nemalo a neviem, čo by som vám mal ešte povedať. Pozemok, dvor má rozlohu nejakých 120 metrov štvorcových, tam sa choval všetok dobytok a žili si v podstate na veľmi vysokej nohe. Ja s mojím novým islandským kamarátom sa nachádzame na pravej, nefalšovanej, jak sa povie, islandskej tržnici, kde si môžete kúpiť všelijaké suveníry a iné dobroty. Tento krásny domček za mnou má veľmi dlhú históriu. Bol postavený a navrhnutý v Norsku. Na Island bol iba dovezený ako zasielka, tu ho len zložili. Je to najfotografovanejšie miesto v celom Reykjaviku. A čo je najzaujímavejšie, po prvýkrát priamo tu na tomto mieste si podali ruky Gorbačov s kým? Na tomto mieste si poprvýkrát v roku 1986 podali ruky Reaganov a Gorbačov a skončila týmto
gestom skončila studená vojna. Poslaneckú fotku. Krása, bajčelka, poďte. A jak to s vami? Jo, som znáš. So šutrami. 300 fotiek len Kubo, ale... Si asi prezident, hej, Kubo, každého Teraz príjme. nevieme, kto je kto.